V istej chvíli večer prišla ku mne jedna zosnulá sestra. Bola u mňa už skôr, a to viackrát. Prvý raz som ju videla veľmi trpieť a neskôr postupne v menšom utrpení. V ten večer som ju videla žiariť šťastím. Povedala mi, že je už v nebi. Aj to, že Boh dopustil na tento dom utrpenie, lebo matka generálna zapochybovala a nedôverovala tomu, čo som povedala o tejto duši. No teraz na znamenie, že už je v nebi, Pán Boh bude poženávať tento dom. Potom sa priblížila ku mne, srdečne ma objala a povedala, už musím odísť. Pochopila som, aké úzke je spojenie troch etáp života duší, čiže na zemi, v očistci a v nebi. Mária, tvoj materské srdce nás dnes zjednocuje s tými, ktorí už majú istotu, že budú spasení, ale počas svojej osobnej očisty trpia v očistci. Matka celej cirkvi bojujúcej, očisťujúcej sa a víťaznej. Zhromažďujeme sa v bratskom zväzku spoločenstva lásky a života, aby sme ťa potešili a videli najväčšie divy triumfu tvojej materskej lásky. Ó Matka, odovzdávame ti svoje modlitby, aby sme trpiacim dušiam v očistci pomohli oslobodiť sa od ľudských nedokonalostí, ktoré im prekážajú vstúpiť do večnej radosti. Príjmi ich do svojho otvoreného náručia a uveď ich prosím do svetla neba. Odej ich svojim milosrdenstvom a daj nech žiaria belosťou tvojej čistoty. Svätá Faustína, oroduj za nás spolu s celým nebom aj s dušami v očistci. Nech s Pannou Máriou vstúpime do veľkej blízkosti počas svojho života, aby sme mohli zakúsiť veľkú radosť vidieť ju pri sebe v hodine našej smrti.